Dneska som 448 a hráme Among Usa. A zobral som zelenú. Teraz som nájdu teličko, ale typie, kde ma mi nájde teličko moje. Mňa. To bolo nejaké rýchle. 20 sekúnd hrali. Počkaj, povedz kód. Veď? Tvoja chyba, vrácam ti to No kameru. kľudne. Dobre, čakávať, či budem. A budem šľapať si v tom. Prosím. Nebudeš. Čo? Vôbec. Že? A čo budem? Sorry, ja to Ty šapen shifter. Chápeš, lebo to je... 7 sme, kamo, dávaj. Nemôžem, ja som šľapať shifter. Dajte zahrať, to zahrať. Inak nemyslíte si, prečo mám iné meno, lebo keď to včera skúšal, tak mi to prečítam ako randomné. Však ja som tento. Lebo som Čo pozrel telo? takého typka. No poď na typku, dávaj. Dávaj štart. Dávaj štart. Neviem, či budeš aj ty. Chápeš, lebo ja som elegantne. Ale my budeme dvaja impostori. Dobre. Crewmate. Dvaja? Hej, tu impostor Among Us, lebo sme 7. Tracker. Ten je dobrý. Vezme niekoho track. On track. Počkaj, ideme pozrieť otázky. Ja si Čo dám máme robiť? Rýchlo ide robiť hlavne. Od teba na počasí môžeme rozmeniť. Plavokusa. Nie. To má plavokusa. Nejakého typka. Bye, Telo. Pozri, za možno dali 4, ale Dobre. ne, impostor mali 6. Telo? To nie. Bye, Kámo, sa užijem. Dvaja? Ale to zelený skápal. Počkaj, kto to môže byť? No podľa to je tento lime. A druhý, možno tento, neviem, keď som dal za neho. Anyways, body. To môže byť... Ja som išiel dať môjho kamaráta. Kámo, ja fakt neviem, kto to môže byť. Sorry, okej. No to je tento starý diatko, že som dal za neho. Určite. Neviem prečo, fakt. Sme kúk, sme iba dvaja. Už 4 hlasovali, ešte jeden, ešte on ten biely. Sme iba dvaja. On tak podozrivý, ježiš. Ale som ja a... Okej, why? Kromit. On to bol za sebou, že ja kromit, aha. No. Dáme otázniky, či fakt je. Poďte. Môže... Veď bola, čo nehráš? Ale nič nenapísal. Čo je impostor? Kamo podľa mňa nehral, lebo on... Dívajte sa. Nič nepíše a votuje sa ešte za 20 sekúnd, by to zdržáva. Podľa mňa to je on. Môžem ísť s tebou, či teraz hráš? Teraz nemôžem. Tak prosím ťa chvíľu. Ale sú dva impostory, kámo. Podľa mňa to je ten starý detko a ten biely. Ako z toho starého detka? On vypadáva, počkaj, či to je on. On vás dal za ňo a ten modrý. ste prehrali, ne? Počkaj. My sme prehrali. Čo som vral, že to je No, impostor? sa typek odpojil, ten váš. Hej. Počkaj, iba či budem. Počkaj na mňa, počkaj. Ja som aj toto fialový, hnusací. Počkaj, nemáš tam veľa? Ekologický. No, som ti, ja som minulý. Kvôli tebe! Teraz sme my dvaja. No tak sa prihlásil.
Počkaj, ti poviem. ZM2TV GGG. Viem, nemôžem, 8 minút nemôžem. Ráta sa. Som to vkusila som zbral. Nemám čo hrať, sorry. Rátaj 8 minút, to počujem vec. Iba raz som to lívo, chápeš, raz som to, no to. S tebou som vyhrala. Ja zase. Koľko ti teba ten dedo a ty? Čo napísal? Nič. Že máš Počkaj. outfit. Ja viem, že mi to napísal. Si čera, ne? Hej. Možno good skin tam. Počkaj. Dáme, že má Juno sa ti player speed. Hej, jaký. A ty sa rýchlo pripoj. Veď som povedala, že nemôžem hrať 8 minút. No áno, lebo to je tvoja chyba. No to Je. podľa mňa v pohode, ja som toto hrala po 100 minút, vyhraj. Vieš, toto sme hrali. No. Co je to? Čo mu to reálne dali? O! Ďalší, yes. Ne, 8. 7. No, 7, dobre. No dávaj, starý detko. Na pohodku by som sa s tebou zahrala, ale nemôžem. Ja viem. Knockout, pozri. Ako za seba. Svedok. Poďme, či budeš, ja ti to dopravím. Daj si ten skin. Limeový. Počkaj. Neviem, či budeš zmenil niečo? Daj si tú šatku a lime budeš. Ticho. Dobre, ostal som na to sám. Roommate. No, engineer. Scientist. No to už bolo jasné. A to čo je? No on nehrá, on vypadol. Ale už nemôžeš pozerať, lebo si to minul. A tak, ja som minul 4 krát si dal. No? Prečo si dal ty blbec emergency? Kašlem, ty hnus. Máš. Edgar má good screen. Dobre, ešte koľko? Ešte 6 minút. No 5, dáme 5. Dáme, že prečo dali totok? Ja neviem, dáme randomne. Kámo! Bielý dal za mňa? Ha? Nebol si. Ja nie som impostor, ja som tento. Ty si nejaký... No, sabertaj. Však... Počkať. Ten rúžový je impostor. Lebo on je sharpen shifter. Lebo on sa normálne... Na 100% je to on. Pozri, koľko mám coinov. Pozri, koľko mám Dať emergency. Napíšem. Pozri, koľko mám coinov. Koho to teraz zaujíma? Napíšem. Že... On sa odpojil! Kto? Prečo sa... Ja potrebujem ešte 3000 A nie je to ten biely? Dáme za ňo. Dáme, že white is impostor. Nie, to čo je za porabkara? Čo? To čo je za porabkara? Čo? Teraz buď ticho. Však, dívaj sa, bola porabka. On tu je, ale v tomto tu není ten rúžový. A je to rúžový? Hej! Tak máme to biely. Chápeš? Ale tam nedalo ani nejakých tých dvoch. No sa odpojili. Ale však sa... Chápeš, že on tam bol, ale on tam nechtěl odpojit, takže on sa odpojil. Hej, ten rúžový to bol. Takže niekto je... Takže to biely. Killer. Je to biely. Dedo alebo biely. Biely. Je to biely. Počkaj, Počkaj, za greenakom. Je to biely. Čakáš to ty? Ja ne. Ja to nie som. Dobre, to dal dedo? Hej.
No dobre, dedo by to nemohol byť, lebo by tak sám za seba nedal, takže... Dobre, daj podľa... Vote. Ako za mňa? Vote. Nie podľa vote. Nesledujete why? Neviem. Takto. Že tam zaňho, ty detko starý. Ešte počkaj na to bieleho. Daj za bieleho. Už si dal? Hej. A kto dal za koho? Dedo dal za koho? On dal za vote na mňa. Počkaj, nie. Nie. Dobre, že si môžem hrať. Počkaj, detko teraz dá. Kto je impostor? Počkaj, či to je biely, či to je biely. Ešte 2 minúty. Ešte 2 minúty. Prosím, to je on. Yes! Som ti povedal, že dedo to nemohol byť. Ešte si zahrať 2 minúty až. Ja myslím, že to je detko, som si myslel aj. Kamo, je nám chýba typek. Prečo som modrú Ja som modrý. Dobre, damage na tomto, dobre. Ideme hrať heist. Tu heist? Nie, prečo musí byť hot zone? No, 15%. Aha. Počkaj, si nechám modrého. Počkaj, to má napad sam lajma. Čakaj. Som lajmíka, tajníka, tanierik, ale... To... Ha? To sa fakt tam musel odpojiť? On sa ten dedo na chvíľu odpil, ale ja dávam toto, štart. Idem čakať na typkov. Skúsim, že on... Motoplay, new. Ešte minútu, počkaj. Keď je orange. Tak rátaj minútu, no. Počkaj, mi to nedroj. Takže welcome. A to tiež píše, alebo sa chce odpojiť. 6-7 už som to čakaj, má minútu. Vydrž. Tak to napoj, Už môžem. Tak sa to volá. Čakaj, nemôžem, lebo som dal fin game. Ježiš, ty si. To by rovno enter kód kliknú. No určite. Tak, ZM2TV GGG. Jaj. ZM2TV GGG. Ešte tam dvaja, čo? Čo máš za mňa? Počkaj, Ty si mi zobral lajma. No a... Chceš ho? Chceš? No, nechcem byť eleganciou. Čakaj. Dáme rýchlosť. Kill. Tak budem kill. Čau, taký ten zlatý dráčik. Trošku pomalý. Jak sa dáva to rýchlosť? Trošku pomalý sme. Nie, nechaj tak, rýchlosť dobrá. Počkaj, toto zmením, čakaj. Počkaj, dám ti toho lajma, hej, ti nechám. Dám si žlutého. A môjho kamaráta. Vieš, čo myslím? Toto. Daj si poštu. Necháme si masku. Čiže vyzerá tak divne, tak nakrýva. Takže ja to publiku, no. Urobíme za stojište? Ja tu líp, nemá niekto sa lákne. Nie, neodpávaj sa, ten typek sa môže odpojiť. Dobre, tak ja chillujem. Ja viem, čo idem urobiť. Idem to rovno zmeniť. Pozriem si, jak to nastaví. Ukáž? Nestravické, to je aj trakrát. Dobre, šofe, či strávaj. Čo impostor vyšiel? Daj veľa batu. Yes! Toto zmeň, že keď budeš skliekať. Ideme do pši. Ideme do pši? To som úplne slabšie, aby som nepočul. No taký, vieš, ale je. Tam si, ja ti nenapadne. Čo ja? Podľa mňa nebudeš. To čo je? Tu máme. Počkaj. Ježiš, tak sem. Horka. Vešek. Dobre. Čo je? Dobre. Ty to nie si. Je to ten. Kto to bol s nami? Ty si čum? Počkaj, ukážte to. Kto to išiel okolo teba, nevieš? Koza či... Počkaj.
Toto išiel koza? Koza asi, ja neviem. Dobre, je to on, vieš prečo? Lebo som videl, ako sa otvoril v admine ventil. Takže... Tak daj kozu. Nie kozu, veď koza išla okolo teba. A ty si robil ten task, takže v admine bol jediný ten drak. Daj za toho draka, ok? Tak dáme, že to je impostor? Hej, Tak to je rád, hej. je to on. A ty to nie si, lebo ty si robil ten task a nebol si to byť ty. Hej, len ja som potreboval niečo. Ja som aj pozeral tú mapku. Aj tak si to ty, kamo. Čo mám robiť? Vieš, prečo si to ty? Lebo ten task, tie kabelky, čo si spájal, sa nedali robiť. To buď si to ty, alebo... Tam sa to dá robiť? No mne to nešlo. No, tak to je... Môžeme tu čakať pomôžeme 90 sekúnd. Vieš prečo? Lebo on nebude votovať. Čo? Hej, počkaj, že si impostor. No. Vidíš, už hovorí. Napíš, že je to on. Je o to, lebo takto, Borko, Bajšok, len takto sa tam v tej admine otvoril ten ventil. Dobre, bye. Počkaj. Ty si to. Že to nesi, Ty si to. A potom prídem som. Počkaj. To bola koza, zdrhaj. Zdrhaj rýchlo, lebo on zavre dvere, zdrhaj. Doriti. Čo si bol, ja som engineer. Ja som Vitals mám, ten scientist. Počkaj, tak zdrhaj. Zav rýchlo do ventilu. Dá sa do ventu, hej. Koľko? 3 sekundy. 2, 1. Rob rýchlo task. Pohoď, yes. Rýchlo, kozu. Nepíš to, nemusíme to písať, rýchlo dávaj meno. Za kozu. Čo píše? Nič. Koza, rýchlo. Kde to rýchlo ešte napíšem? Kamo, úplne to si ty, ale... Ja to fakt nesom. Ja to nesom. Máš to ukázať? Hej. Kozička. Koza. Kozička, makovička. Ešte on musí. Kozičke v riti. A že máte nám také Dobre, bye, happy time. Ejaj. Počkaj, som to nebol? A čo si bol? Však som ti vral, že scientist, čo má ten Ja som bol Vitals. inžinier, som sa tak porko... Bášok, on išiel takto za mnou a ja som že... Ja som tam rýchlo ventil a šiel som do kafetérie. Ja som nevedel, že kto to prebehlo okolo teba. Ale tiež som zabudol, som sa niečo mal sa robiť tie blbé kable, no. Dobre, tá koza zase hrá. Ježiš, to sa odpal. Dobre, budem red. Nie, on je red, ten drak. Dobre, Zase, hej, lebo mu len dal to waiting ty for dávaš, host. že? Dobre. Ideme do... Kamo, ja som Tu je? Hej, ja som nevedel, či je to tá koza, alebo je to ten červený drak. Vieš? Ja som úplne slabšie zvuk. No, iba o jedno mám. Ja som, že či to tá koza, alebo drak, vieš? Nevedel. Dáme si takto. Tracker. Čo, to je tracker? Nie som, ja som teba tak povedal. Hej, jasne. Ale fakt som teba tak povedal. OK, ja verím. Pamätáš. Šabenčík, vaniš. Hej, vaniš byl. Dobre, kamo, je to červený. Kamo, nechaj mi urobiť tatu. Je to červený. Nie. Je to ten drak. Tak si to myslíš? Vieš prečo je to? Lebo on takto prišiel za mnou a tam robil. Dobre, je to červený. Zabil ma. Čakaj. Je Viper. Choď, za červeného telo je v admine. Nevadí. Dávaj to červený, poď emergency. A presvedč ho. To telo zmizne. No a tak Dobre, už zmizne. zmizlo. Hraj. Veď choď rýchlo do toho chod do kafetérie. Emergency. Emergency. Napíšem, že on je impostor. Rýchlo. Rýchlo, píš. Píš, rýchlo. A ktorý to je ten červený? Ten červený, ten dráčik. Rýchlo, píš. Iba on píš iba v kuse o ňom, aby ti tá koza uverila. Stále až píš. Stále proste píš. Jak o život. Lebo ja som vedel, že to on tam robil fejkový task, Borko. Bášok, vieš? Okay. Ja som išiel robiť tú kartu a presne on vyšiel z toho ventilu. Ja som bol inžinier. A čo si ty? OK, že I'm Krelmit. OK, thanks. Nie, napíš, že je to ten drak. On napísal, že... Bye, happy time. Vážne, že to nebol? Ty si poradkar. Ja som tracker, Ja počkaj. som mŕtvý. Aha, ja som logicky. Bye, happy time. On tak ešte, jak to vedel? Ja som bol inžinier. Jaj, ty si... Gugu, že? Gugu. Bolo, napíš. Good game. Ísť robím. Možno by sa tu je kamaráta? No vieš, čo on robil? Lebo on robil fake ako tak, vieš, on tam ako Kde je stal. GG? A ja som, že tak je to on. Ja som išiel Ty tu dole, do že? adminu, počuješ ma?
Máš, ako som šiel do adminu a predtým som šiel tú kartu urobiť, tak zrazu takto vyšiel z toho ventilu a ja som bol. Dobre, poď, rýchlo. Dobre, sme piati. Yes. Dobre, piati. Poďme do... One game. Dáme hajzocík, paprčára. On taký, že... Však to je impostor. Vieš, že spodaj raz impostor? Jo. Ja zatiaľ nie. Zatiaľ nebol. Tak to sa nedá. Ty si. Kámo si to ty. Toto chcem prelátaš. Červený, mŕtvý. Nie, je to rúžový alebo modrý. Dobre, napíš, že je to modrý. Nie, ja neviem písať za nikoho. Nie si istý, chápeš? Je to modrý, vieš prečo? Nie, dobre, je to rúžový, lebo nemohol dať self-report. Tak koho dáme, rúžového? Modrého, dáme modrého. Že voda. A ja tam. Dobre, dal to dať ho. Dobre, je to pinkač. Je to pinkač. Asi. Môže byť. Dobre typuješ. Veď bol som inžinier, to ani raz nevyužil. A čo som bol ja vlastne, nevieš? Neviem vôbec. Ja neviem. Ja si sú to impostori. Dobre, poď, áme robiť. Je. Poď. Zase ty istý. Dobre. To nechcel poslať. Už to počul. Ale kámo, on bol úplne sás, že ten modrý, ja som, že to bol on, ten modrý, vieš? Tak ale ty si to mohol ako vedieť. Nevieš, Iš zase ten dračík, kámo, tam som sa mohol vyhrá. dať self-report, ale čo tak bolo také rýchle, vieš, to bolo. No. Čak si to ty? A čoká si to ty? Že? Čak si to ty? Čoká si to ty? Pretože to nemusím byť, vieš? Ježiš. Ja som zhasol. Nie. Robíme elektriku. Máme. Nechaj Je ma. nakopnutá. Kamo, je to ten červený, že sás? Aha, ešte není. Kamo, to vypína! To všetko vypína. Dobre, už je zapnutá? Už? Hej. To všetko vypína. Kto sa odpojil? Bol Jeden tak- typek. Tá baba, tá rúžová. Žaš. Porobil som som odišiel, aby som nechcel, aby som zomrel. Keď to môžem byť. Ja aj tak to easy. Čakaj, mám nápad. Môžeme to teraz. A to mi neukáže. Dobre. Nie. Dobre. Nie, to Je to ten červený, kamo, podľa mňa. Počkaj, Čo napíše, čo napíše? Ukáž, aký tam hráme ešte. Červený, ja, ty a ten modrý. Čo ak to je ten dráčik? Ja dám za ňo. Ja tam napíš, že je to on. Niekam na... Vieš, že môžeme prehrať potom. Keď napríklad vypadne... No, poviem si to ty, ja neznám za Si to teba. ty, nie, vieš, prečo si to ty? Lebo persi si sás, kamo. Vôbec. Mne sa nezdá. Kamo, si to ty proste. Dobre, tak koho dáme? Ty si taký sás, ja som dal teba. A máš skoro podobne ako Mannequin. Multiple. No! Čo? Ty si bol impostor? Som bol fakt. A jak vedeli, že si to ty? Neviem, ja som bol fantom. Ty poradkár. Zase to nás ani neviem. Yes. Zase neviem. Koľko som nebol ani raz, to je zase hrozné. Zase ani nebudem. Pozri, nebudem. Ja poviem dobře. Tak sa budem tešiť, keď budem kreomiť. Aj ty? No, Tak presne sa sa budem budem tešiť. tešiť. No. Kráľ, pretože sa budem Konečne tešiť. som chápeš? kreomiť. Dobre, kámo. Ja ty to ty, kámo, ty tu bude taký podozrivý stav, že... Dobre. No po ty listie, ideš dole. Dobre, ideme do adminu robiť kartu. Všetci nenapadli, kámo. Taký nenapadli. Dobre, tú kartu som už zabudol dať. Nie. Kto to je?
No. Poviem, že asi červený. Je to červený. Mám dať emergency? A radšej. Počkaj, nečakajte, nedávaj. idem robiť task. Nedávaj. A stál na mieste teraz, keď dával? No, on sa chcel ventnúť. Dobre, takže je to asi červený, ale musíme urobiť task. Buď telo, alebo task. Poďte sem niekto so mnou, poď to rýchlo robiť. Lebo ma zabije. Ešte tam. Dobre. Ja som tu jediný, takže to idem urobiť ja. Je to červený. Počkaj. Je to červený, on sa ventol. Je to červený. On je u mňa. On to robí fejkové. Dobre, Je to červený. Dám, že sa ventol, neviem, jak sa to píše. Rýchlo. Yes, dobre. Je to červený, on sa ventol. Kamo, tak to moc do. Ja mám 3%. To moc dokazil, že, ten červený. Ľudkovia, vybije sa mi mobil za 30 sekúnd. A skúsme aspoň, daj aspoň vod, to stihneš. Votu aspoň. Červený. Rýchlo votu. Tak ktorý? Červený. Ježiš. Region. Ha, on napísal, že je inžinier. Ľudkovia, konec na ďalšom videu vám